Jej mamička rozopla puta a hovorí: Stará mama, ktorá býva v domčeku v lese, mi poslala SMS-ku, že je chorá. Zoberie tento kolát z minulého týždňa a 2 nízkotočné jogurty po zárobke a toto silné víno. To ju hádam konečne dorazí. Ach, mamička, nepostila ma do lesa. Les je plný nebezpečenstiev. Hlaveň revolvera kalibru 9 mm Čiapočku presvedčila, že rodičom sa nemá odvrávať. Natrela si teda pod pazušiek antiperspirantom Rexom, ktorý ešte nikdy neskamal, a cukitá po lese ospevujúci: Jablčka, nebojím, ja sa ločka. Ja sa ločka nebojím, ja ločka nekyký. V tom spoza stromu vyskočil Lúčko. Fuj, ty kokso, ale som sa čo zlakol. Rizekla sa mu lepšie a vraví: Akú máš krásnu chlpatú hruď, riekla a pošvihla ho na mieste, kde by mohol byť približne chvost. Vlk bol razom krotký ako barán. A kamže si sa vybrala, Čiapočka? Ach, Vlčko, stará mama je chorá, nechceš sa aj na druhý svet. Nemohol by si nám helznúť? Nemaj boj, budem ti na dobrej pomoci. Rečie psovi tá šelna a zmizne v lese. Ponáhľal sa vlk do domčeka, odpojil signalizačné zariadenie, pracovníka strážnej služby nechal spať, vošiel dnu, uvidel starú mamu a hovorí: Bože, ty si ale na zažratie? Ako povedal, tak aj urobil. Predtým však starú mamu vyzliekol, keďže bol starý fetišista, obliekol si ženský odev a šup do postele. Čiapočka zatiaľ vychlastala všetko víno a mierne, otrávená životom a poriadne alkoholom, vošla do domčeka, starú mamu videla mierne rozmazanú a chlpatú a vraví: Aj, baba, čo máš také silné zuby? A vlk na to: Ty trúba, najprv sa máš pýtať na oči. Ja trúba, najprv sa mám pýtať na oči. Prečo ich máš také veľké? Lebo som si vypila. A prečo máš také veľké uši? Prestaň, Čiapočka, veď to som ja, vlk. A prečo ležíš v babičkinom koši s bielizňou? Preto, že všetko bolo také mekučké, až som zaspal. A čo stará mama? Stará mama? Tá mi teda poriadne dlho leží v žalúdku. Veď aj mne. Zašepkala zmyselne Čiapočka a pritúlila sa k vlkovi. Viem, vy čakajte na horára, ale horár nepríde. Les, v ktorom bývala stará mama, po roku 1992 zobrali štátnym lesom a vrátili pôvodným majiteľom, teda starej mame. Lenže tá záhadne zmizla a dodnes sa nič nevyriešilo. Mamička a Čiapočka záhadne zbohatli na predaj dreva, ale nakoniec im to bolo na nič, pretože obidve zožral vlk. Raz zdarmo, svet dnes patrí mladým, dynamickým dravcom.